Mýtus číslo 5. Keď je to práva láska, nemám pochybnosti. Toto je veľmi silný mýtus a veľmi nebezpečný. Ľudia si myslia, že ak sa objaví pochybnosť, znamená to, že to nie je ten pravý človek. Ale pochybnosti nie sú opak lásky, sú súčasťou blízkosti. Keď sa k niekomu priblížiš, automaticky sa aktivujú tvoje strachy. Strach zo straty, zranenia, alebo že to pokazíš. A mnohí ľudia si tento strach pomýli s tým, že to nie je ono. Pravda je taká, že zrelá láska nie je eufória bez otázok. Je to vedomé rozhodnutie zostať, aj keď občas cítiš neistotu. Neistota neznamená, že vzťah je zlý. Niekedy znamená len to, že ti na ňom záleží. A zajtra si povieme, ako vyzerá romantická láska mimo filmov a romantických mýtov.